Hi guys. Zobrala som si takéto kravinky. Ak viete, čo to je z minulého videa, napríklad toho mám riadne málo. Toto som urobila, takúto farbu som ja urobila. Je to dosť pekná, taká slabo žltá farba. Ja vám ju aj ukážem takto. To je normálne jak piesok s lepidlom, keby ste dali. Ja som tak rada, moja mama mi to včera kúpila. Moja mama mi to včera kúpila. Ja sa aj sa neslo teším. Včera, či predvčerom. Ja mám prázdniny. Oh shit. Zajtra idem jazdiť na koni, takže určite sledujte. Mám tu mobil, no možno ma Krásna bude natáčať, alebo ona mňa. Budem klusať, alebo ja neviem. Budem na Roláne. Ak neviete, Rolán je najväčší kvôr na svete. A mohli ste to vidieť aj na minulých videách. Ten čierny bol mojej krásnej kamarátky. Kvoň. Volá sa RG, neviem vôbec, ale niečo na E. Nevolá sa určite RG, ale niečo také podobné. A idem sa s tým hrať. A mám tu ešte aj tento strašne obrovský slis, ale tým si nechám na ďalšie video. Strašne pekná farba tu je. Idem zavolať sesternici, lebo chcem jej ukázať tieto veci, ona to asi ešte nevidela.